bol v tej loďke, alebo ich bolo viac. Myslíš kajakára? No aj kanoe kaja, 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 kára. Kajakára. Tej loďke. Ako vieš, že to je loďka? Tak keď neviem, či ste počuli, plavky, no. Že keď potápači sa hádžu do tej vody, viete, tak sa hádžu tak dozadu, vieš prečo, no, nie? Vieš, prečo sa nehádžu dopredu? Ne. Lebo by skočili do loďky. Si predstav. Dobre. No. Dobre, dobre. Sedí v nejakej loďke? Sedí, áno. Výborne. Je ich tam viac? Je. Teda bejvávalo. Tak, presne. To som ti chcel povedať. Že... A objavoval sa aj v televízii, povedzme, v nejakom, nejakej reality show? Áno. Aha, máme to. Juraj Bača. Juraj Bača. Áno. Ahojte. Ahoj. Juraj, čau, ahoj. Ty si zasmačoval teraz. Lebo to, že televízia, tak to už mi vítaj potom vyšlo. Vítaj opäť vo svete showbiznisu. Určite si mnohí pamätajú, ty úplne mladučky asi nie. Je to bronzový medailista z olympijských hier za ten 16-násobný majster sveta. Momentálne tréner? Nie, dobre nie, som odpovedal, nie, ale ešte stále pri športe, ale nie tréner. Že ale si tam aktívny trošičku ešte? Toto si ma doplietol. Aby si mal pravdu, tak áno, ale v realite už to fyzicky nevykonávam. A čomu sa venuješ, prosím ťa, teraz? Lebo mnohí by sa to určite chceli opýtať. No momentálne, alebo teda už niekoľko rokov som v olympijskom tréningovom centre, vytvárame možnosti nielen profesionálom, ale aj amatérom dennodenne športovať na tej najvyššej úrovni. Čiže vytvárame zázemie, budujeme infraštruktúru športu. To, čo teda doteraz na Slovensku niektorí pozabudli, tak my to teda vytvárame z druhej strany. Baví ťa to, napĺňa ťa to? Veľmi ma to napĺňa, pretože som zostal v tej oblasti, ktorá mi bola blízka a tá krátka výhybka z toho, čo som doteraz robil, ktorá tu odznela, určite to nebola reality show, lebo s realitou to vôbec nesúviselo, tak to som už teda dal do... A hlavne si si našiel manželku úplne inú a úplne inde. No ja som ju tam ani nehľadal, tú manželku, ale áno, už teda jasné, som, ale ako... som šťastne ženatý s dvoma krásnymi detičkami, takže som... Ja som myslel, že so ženami už povieš, s dvoma krásnymi detičkami. Ďakujem pekne, jedenkrát a dosť. Ako sa páči tvoje americké manželke na Slovensku? Veľmi, veľmi. Nevie si to vynachváliť. Vieš, mnohí by to zobrali úplne opačne, že teda, že do Ameriky. Prečo ty nie? Podľa mňa Slovensko pre výchovu detí, hlavne v tom mladom malom veku, je perfektné a hlavne sa učím z chýb tých starších. Tak vidím Maroša, tak sa poučím z jeho chýb. Snažím sa teda... Výborne! Tebe sa to karmicky vracia. Teda posúvať len dopredu. Zabudli sme povedať, že si aj tanečník výborný. Čakal som teraz na takúto, áno, na takýto smeč. Dopletol, keď som sa pýtal, že či trénuješ, keby povedal, že netrénuješ, tak ťa uhádnem okamžite. No. Tak pozri sa, ako je to, nie je to žiadne tajomstvo, že som Maroša porazil. Aktivite, ktorú on študoval a ja som dostával hlasy zo súcitu, ale to je už za nami tiež. Kde, kedy? Tak ale za teba hlasovali všetky ženy a za Maroša tiež. No. No, za neho hlasovali... Boli inak podelené. To... Za Maroša hlasovali v tom čase hlavne muži a tých je trochu menej. Keď si pozrite na tú demografickú skladbu Slovenska... Myslíš, že nie? Ale... Počkaj, však ja ti to vrátim. No, ja som videl, Maroš vyhral jedno kolo, kde tancoval v legínach a v takej trblietavé. Vtedy si vyhral, vtedy bolo úplne jasné, kto hlasoval. Nevaž, až som 5 kôl prešiel, 5 kôl. A ty si vypadol v ktorom? Ja zosud si to až vo finále. Až vo finále, si bol druhý. Ale ty si predtým, niekde som sa dočítal, že nebol nejak zameraný na tanec a dokonca si mal pocit... Ani potom, že... Ani počas dokonca. To znamená, že to bolo naozaj vydrené? Ja som teda pevne vedel, že sa tu budeme rozprávať o športe, keďže tu temnú minulosť som vytesnal zo svojho života. Ale keď už sme pri tom, tak áno, ja som sa to učil ako delfín. 2 minúty, nejaké aktivity sprava doľava od radiátoru po okno. Čo sa ale stalo teda, že sme trénovali inde a keď sme sa dostali teda do PKO, tak tam nebol ani radiátor, ani okno. A vtedy bolo jasné teda, že Maroš to vie, lebo on to zahral. Jemu to dole išlo úplne inak, jak malo, ale on to hral. Ja nie som herec, takže to bolo jasné. Čiže, ale ty si sa dobre vyzeral. Ja som zo súcitu teda divákov dostal. Porota poznala, jasné. Športi nechyba? Loďka. Dennodenne som pri športe, na tej druhej strane. A chodím teda, postupne sa rozpadám, ako všetci bývali profesionáli, čiže operácie, ramien a tak ďalej, takže musím sa hýbať, ale je to len naozaj je to tak, že ty si ešte mladý chlap, to už no, by si sa nemal. My bez talentu, ktorý sme to oddreli, sme trochu viac opotrebovaní, ako telo je štandardný mechanizmus a ono sa to zoderie, takže áno, je to tak. Ale máš... Nesťažujem sa. 6 medailí z majstrovstiev sveta, jednu olympijskú medailu, samozrejme tých menších
oveľa viac. Máš ich niekde vystavené, alebo vrátiš sa ešte k tomu minimálne v spomienkach? Machruješ pred deťmi? Nemám veľmi s čím. Ja ešte stále považujem to naše olympijské teda vystúpenie, alebo táto bronzovú medailu za nejaké moje nenaplnenie detských a nejakých tých túžob. Keďže sme išli obhajovať a boli sme až tretí. Hej. A keď v ostatnom čase už to tak prehodnocujem. A hlavne žena a deti sú na to tak viac hrdé. Ja sa to učím od nich, teda nejak pochytiť. Buď hrdý na to, lebo to sú krásne úspechy. Tiež by sme mali medailistov olympijských oveľa viac. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Juraj Bača. Ďakujem. Verím, že aj dnes sa vám inkognito páčilo. Ďakujeme veľmi pekne za priazeň. A nech toto znie ako pozvánka k tej ďalšej časti. Pekný večer vám prajem.